Čaute, je tu cool, trošku menšie problémy. A máme tu poslednú misiu Zlodej aut. To vyzerá lepšie. Sice to auto není také dobré, ale vyzerá pekne. Mám dojsť ako prvý do cieľa. Dobre, tak mám dojsť ako prvý do cieľa. Vidím z toho, že misia bude krátka, keď sa mi ju podarí teda dať na prvý krát. Neviem, či je ťažká, alebo není. Je pravda, že mám ľahkú obťažnosť, takže asi nebude. Ale vzhľadom na to, ešte mám jednu dôležitú vec, ale prvé toto dohodom. Vzhľadom na to, že je ľahká, tak by nemala byť ťažká, ale nepamätám si to. A teraz tá dôležitá vec, ako ste si mohli všimnúť, táto hra sa volá Cobra 11 Nitro, ale mohli ste si všimnúť, že Nitro tu nemám. Ale je to... Prohral si? Aha, musím byť prvý celý čas, lebo keď ma predbehnú, tak mi začne odpočítavať čas, dokedy mám predbehnúť, aby som bol zase prvý, inak nepredbehnem zase za tých 20 sekúnd, tak som Nechci sa sťažovať, ale vážne mi to nechcelo zabiť. Hej, reset. Už ma serú tieto spomalné zábery. Dal by som ich vypnúť, ale už to nemá význam, keď aj tak končím. No, takže áno, je na tejto hre aj Nitro, aj keď momentálne ho nemám. A je takto, že jak tam máme výber obťažnosti na začiatku, ak si zvolíme misiu, je tam ľahká, stredná, ťažká a Nitro úroveň. A v tej Nitro úrovni je pravda, že je to asi najťažšia úroveň, alebo možno to je ťažká, neviem už. A tam máme Nitro, môžeme ho použiť. Keby ste nejak veľmi chceli, alebo ne, spravím to tak, že natočím iba jednu misiu, prvú trať napríklad, na úrovni Nitro, aby ste videli, jak vlastne funguje to Nitro. Nebudem to točiť všetko, zase stále je to isté. Misia, všetko sa nemení sa iba obťažnosť a to, že sa mi pridá Nitro. A keby si to zobral, takže teraz mám zase točiť nejakých 25 let's playov z Cobry 11 na strednej obťažnosti, potom 25 na ťažkej, potom 25 na Nitro, tak to je nudné. Ja som to dal na ľahkej, lebo som si nevedel, keď som dal na ľahkú, a som nevedel, ako to presne hrá. To som nevidel, aké je tlačidlo akce. Práve som prešiel cez auto. No a teraz ak prejdem cez auto. A osraný kamión, cez ktorého to nebolo vidieť. Nevadí. Za chvíľu vyhrám, celá hra je vyhraná. Teda momentálne máme 100%, toto sú iba zvláštne misie, ktoré sa nerátajú do percent. Čo teda nechápem, prečo sa nerátajú, ale nerátajú sa. Dobre, je cieľ. No, nepodarilo sa mi zatočiť ako vo Flatouте. Na tejto hre to nejde. Musím sa už aj napiť už. To nejde, našťastie sa tu skončilo. Dúfam, že sa vám daná hra páčila. Vyhrali sme ju na 100%, ako môžete vidieť. Je to vážne dobrá hra, kto by ju chcel, nech si ju kúpi alebo stiahne, je to vážne dobré. Ďakujem, že si pozreli túto hru a celý let's play. Čaute.